Wir machen heute so keine übliche Stunde und wir können uns ein bisschen über die Feier, die uns am nächsten Wochenende erwartet, unterhalten. Also stelle ich euch einige Fragen. Zoltan, bitte. So, Dana, wie geht es dir heute? Sehr gut. Ja, warum? Was ist die Ursache? Ich habe eine gute Laune. Gute Laune? Das war alles. Endlich. Ja, und gestern Nachmittag, wie war das? Es ist schon vorbei. Ja, Timmer, wie geht es dir? Ganz gut. Ich habe gute Laune. Auch. Ja. Und gut geschlafen? Ja, ganz gut. Was für Gefühle habt ihr für das nächste Wochenende? Was für Gefühle habt ihr? Was erwartet euch? Woran denkt ihr jetzt? Beate. Ich bin sehr nervös, das muss ich sagen. Und ich habe jetzt gute Laune und ich freue mich schon. Prima. Emma, wie geht es dir? Danke. Jetzt sehr gut. Nicht sehr gut oder sehr gut? Sehr gut. Sehr gut, prima. Endlich, einmal in diesem Halbjahr. Zoltan, wie geht es dir? Ich freue, weil wir gehen am Wochenende feiern. Ja, das ist gut, wenn wir feiern. Aber Herr Stefan, jetzt hat es Milan, sagt es etwas Schönes? Auch ganz gut. Auch, ich freue mich. Okay. Es geht. Es geht. Ja. Es geht. So, Gabriel, wie geht es dir? Es ist ganz gut? Ja. Und das nächste Wochenende? Ich bereite mich nicht speziell vor. Aha, das bedeutet? Du bist ganz locker? Keine Probleme. Es wird etwas. Alena, hier? Ja, gut, aber ich habe viele Probleme. Viele Probleme? Ja. Ja, einige haben auch Probleme und sie werden gleich Probleme bekommen und sie gehen raus, ja? Hm? So. Ich glaube, das ist eine Sache. Ja. So, dem Filmstativ. No, tak, pre nasledujúci deň už žiadne problémy nie, ale ešte taký deň sa nestal. Za tie posledné roky vždy nejaký problém nastane, ale našťastie myslím, že doteraz sa to podarilo vyriešiť. Je mi ľúto, že tu nemáme Eugena. Dúfam, že sa to bude dať ešte nejakým spôsobom doladiť. Mám ale iný problém. S tými peniazmi, na ktoré som aj ja trošku zabudla. Niečo si vyzbierala? Tak by som ešte prosila na zajtra, že aby som aspoň tie 2/3 mala, ktorý ešte nedoniesol a môže doniesť, ale preto nedoniesol, že zabudol. Tak prosím vás pekne ešte na zajtra, to má možnosť doneste, dobre? A tá 1/3, to by som potom zariadila tak, že by to bolo potom po skúškovej, dobre? Ak by to išlo. Toto by bola jedna vec. Druhá vec, čo sa tej básničky týka. Tak medzi tým som dostala signály, že by to možno Petra zobrala a uvidíme po obede, lebo aby si aj ty nebola tak preťažená, aby to bolo v také rovnováhe, aby si sa potešila. Dobre? Tak to je jedna vec. Hej, Igor má zase veľa rečí. No. Čo ešte? Aha, nácvik. Sladké výmysly, nie sme zlí a zda bývame bezradní. Bez chýb nie je nik, súdia nás merítkom póza fráz a v nás je viac. Kľúče slov podľa účesov súdia nás. Počuť niečí vzlik,
lásku raz vo sne kráčať lúkou dúhovou. Jej krehký hlas na krídlach niesol plnú pár. Zlatisté slnko si nápil piesne tížkou húdlo s ňou. Ja som sa krásou opájal. Šaty ti láska sa viedlo kutkať z jemných papučí. Z nesmelých slov, ktoré vždy šepkám milencom. Škoda, že márne sa pokúšam ťa zovrieť náručí. Škoda, že láska si len snom. Láska, láska, odhaľ svoj závod pestrý. Láska, láska, už popor zvoní zvon. Láska, láska, čarovný oblúz prestrí. Láska, láska, neumazgaň mojim dňom. Zajtra ťa, láska, chcem znovu čakať na tej lúke snov. Budem tam sám, až zmlkne v oknách svetlo nám. Možno zas prídeš a obdaríš ma piesňou ľúbeznou. Zlatú pieseň všetko dá. Láska, láska, vystúp raz ku mne zo snov. Láska, láska, ruku ti podárim. Láska, láska, poď sa stúľať so mnou. Láska, láska, pôjdeme za šťastím.
Stačí nám občas